Tento program prečíta celé číslo prítomné v súbore program.txt, ktoré sme tam zapísali v minulom videu. Ak ste úspešne vytvorili súbor z minulého videa, spustením sa vám vypíše číslo na obrazovku, ktoré ste zadali. Tento príkaz zahŕňa hlavičkový súbor StudioLib, ktorý obsahuje rôzne užitočné funkcie, ako napríklad funkciu exit. Toto je hlavná funkcia programu. Program začne vykonávať svoj kód od tohto bodu. Deklarácia premennej memory, ktorá bude slúžiť na uchovávanie prečítanej hodnoty zo súboru. Deklarácia smerníka na súbor typu file. Tento smerník bude použitý na prácu so súborom. Toto je podmienený príkaz, ktorý skúša otvoriť súbor program.txt na prečítanie zapísanej hodnoty. Ak sa otvorenie nepodarí, program vypíše chybové hlásenie a ukončí sa použitím funkcie exit, kde je číslo 1 návratový kód označujúci chybu. Tento riadok číta hodnotu zo súboru fptr a ukladá ju do premennej memory. Formátovací reťazec %d hovorí, že sa očakáva načítanie premennej memory vo forme celého čísla. Tento príkaz vypisuje hodnotu premennej memory na obrazovku. %d sa nahradí hodnotou premennej memory. Tento príkaz zatvára súbor, ktorý bol otvorený funkciou fopen. Tento riadok indikuje, že program bol úspešne ukončený a návratová hodnota je 0, čo znamená bezchybné vykonanie programu.